vieš čo, ešte by sa ti ho zešlo stúpiť umyť, no. A len na chvíľečku dať. No neviem. Umieme ho. Vyzrieť. No však áno, tak. Ten už daj von. Tak čo? Počkaj, to ma chytí. Ten ešte nechaj 2 hodiny. Nechajte ochladnúť. To je také menšie, tie ostatné. Ty netrváš čo maličko... Bolo trošku oného masného pomastiť. Chytil taký les. To som hovoril. Čo je to masné? Čo je to masné? Perka. Slaninu alebo čo? To máme slaninu. A to nie je asi dobré, že? Obaru, vystačil sme taký sočivý ostan. Áno, môžeš tak povedať. Máme vyhlásiť rozhlásom domácich chleba. Čo tam? Tam ešte dačo nenájde. Susedom šupel, alebo čo? Tam je, nie, že niečo chýba. Čo tam chýba od tých polieb? Peťko, Jerek, máš? Keď ja rozsvím človeče, ide do očí, do žúba, mladí chlapci, nie je zmenu. Dobre chlapci, na čo? Dobre, Ja bola som vedel, Loriky. Ja neviem. Fajčíš? Čo tam bolo? Píte páni, no kľúča, Páva. Ja si myslím, že je onej. Taký fos. To trošku povore zrazu. Ja to len tak jem. To horúce.